Takže 12. apríla v piatok sa na našej škole počas prvých 2 vyučovacích hodín uskutočnil už 4. ročník naučného chodníku. Po prvom ročníku, kedy sme sa zamerali na chránené zvieratá na Slovensku, druhom ročníku, kedy išlo život hmyzu a treťom ročníku, kedy sme sa zamerali na najznámejšie stavby sveta, sme sa tento rok rozhodli, že témou budú záhradné a liečivé kvety. Zároveň sme týmto spôsobom chceli si vyzdobiť aj interiér školy, triedy aj chodby, nakoľko sa nám blíži 50. výročie vzniku školy. Možno preto boli mnohé ženy starého Egypta také krásne. Vo veľkolepej úcte majú nechtík aj hinduisti. Jeho kvetmi zdobia oltáre svojich chrámov, čiže dievčatá na tú mladosť ten nechtík. Dobre, ideme na to. Zatiaľ sa nám najviac páčila pivonia, 9A a 9B nechtík. Áno, presne tak. A ešte aké máme rúže? Tie nerastú v záhradách, ale rastú na poliach, na medziach, pri lesoch. Jak sa to volá? Rúža? Šípková rúža, áno. Do projektu sa zapojili všetky triedy od 1. do 9. ročníka a vybrali si naozaj zaujímavé kvety, také, čo aj bežné poznáme, ale deti sa dozvedeli aj mnoho zaujímavostí, ktoré o nich nevedeli. Dovolím si prečítať z papiera, na ktoré druhý sme sa zamerali, takže bol to okrasný cesnák, ľubovník, sedmokráska, kosatec, púpava, fialka, rúža, tulipán, hortenzia, echinacea, narcis, slnečnica, šafrán krokus, vlčímak, lemandula, margareta, černooká zuzana, pivonia, nechtík lekársky a sirvotka. Žiaci použili rôzne techniky na výzdobu, samozrejme vodové farby nechýbali, temperové farby, kopec krepového papiera sa minulo, ale samozrejme mali sme aj unikát, o ktorý sa postarala trieda 8A, ktorá vyrobila nádhernú margaretu, obrovskú zo železa. Čiže sa zváralo, lakovalo, natieralo. My máme kvetinu margaretu. Máme ju vlastne takú špecifickú, pretože je z kovu. Chceli sme sa odlíšiť od ostatných, keďže ostatní to majú nakreslené. Vyrábal to z plechu, z roxoru a z brzdiaceho disku na auto. Celé to dostal ako na nápad pán Šelkerák, že by sme to takto mohli dať, spraviť. Tak Martin Kušňar robil celú kvetinu a ja s Jurajom sme robili tento plot ako takú záhradku. Texty písala Sofia Cingalová s Emou a celé to vyústilo do takéhoto nádherného výtvoru. Takže žiaci vyrobili zo železa margaretu a takto ju oplotili, čiže je to veľmi zaujímavé, pretože je to jedinečné na tejto škole. Vydržia celý rok v zemi, pretože by vymrzli a na jar potom nevyrábali. Dobre? Takže tu vidíte presne, ako tá cibulka vyzerá. Prosím vás, nedávame to do gulášu, hej? To by nám asi nechutilo. Zatiaľ, čo sme teraz pochodili, tak sa mi najviac páčila si tá slnečnica. Mala to na mňa taký dobrý vplyv a sa mi ľúbilo, že vlastne slúži aj iným živočíchom ako len nám. Zatiaľ sa mi veľmi páčilo, decká si dali záležať, páčia sa mi kreslené aj písané texty, bola tam veľmi zaujímavá margaretka, ktorá teda bola z kovu a bolo to niečo úplne iné v záhradke, takže myslím, že deti si dali záležať. Napriek tomu, že tam je napísané nechytať, tak mi to nedalo a som sa musela chytiť, to bude taká krásna. Asi to dalo veľa roboty. Bežné kvetky v záhradkách, kvetky, ktoré pestujú naše mamky alebo babičky, keď nie ste v bytovke a máte nejaké záhradky. Ja už som zakopal. Žiaci sa vďaka tomuto projektu učia spolupracovať, pretože spoločne tvoria výzdobu, spoločne prichádzajú so svojimi nápadmi. Samozrejme v tých nižších ročníkoch pomáhajú aj triedni, ale aj prváci tento rok už aj po minulé roky sa zapojili, čo bolo úplne úžasné. Učia sa zároveň takto aj nejakej tolerancii, naučia sa kopec informácií. No a samozrejme pre spestrenie je to aj pre deti také zaujímavé, lebo je to tak keby zážitkové učenie.